Drahí priatelia, vítajte v 85. dieli Slnečnej zostavy v tomto nádhernom novom setupe s týmto nádherným starým mojim kolegom Matúšom Toderiškom. Ahojte. Ja som Marian Psár a konečne ste sa dozvedeli, odkiaľ nahrávame. Od dnes budú všetky epizódy nahrávané na SPŠE Hálová 1.6. Sme radi, že nám táto škola poskytla priestor a od dnes iba tu. Ja sa veľmi cítim dobre v tomto krásnom, distinguovanom prostredí. King in a castle. Hej, je to veľmi pekné. Ja si predstavím, že tento úvod by mal mať, vieš, nejaký Bach by mal ísť pozadí, podľa mňa úplne, že... Bar? Bach. Bach? Aha. Alby Bach. Never finish on the bussy, finish on the Bach. V každom prípade my sme sa rozhodli teda, že zmeníme naše pôsobisko a dali sme šancu tejto krásnej škole, myslím si, že oni dali šancu nám. Alebo, hej, no. A konečne v septembri sme to povedali ešte na našom starom pôsobisku, že ideme čítať knihu Stopárov sprievodca po galaxii. A ja som tak naivne myslel, že to bol október aspoň. A teraz sme sa konečne dostali k tomu, že je dočítaná od oboch z nás. Marian, koľko ti to nakoniec trvalo čistého času prečítať túto knihu? Vieš čo, zo pár hodín. To má okolo 200 strán, teda ten prvý diel tej takzvanej 5-dielnej trilógie. Mm-hmm. Takže tých 200 strán som dal, neviem, zo 2-3 sessions po pár hodín. Takže je to veľmi rýchlo čitateľné a... Je to aj dobre čitateľné, podľa mňa. Je to strašne vtipné. Ja som bol milo prekvapený. Ten človek to písal ako keby som to ja tak chcel písať. Ale predtým, ako sa pustíme do tejto knihy, by sme si možno mali dať nejaké novinky vesmírne. Máš niečo? Novinky, áno. Teda v našom pozorovateľnom vesmíre nahrávame na Hálovej. To je prvá novinka. A druhá novinka je, možno ste si všimli alebo zachytili v médiách, budem môcť vidieť planéty na oblohe takmer všetky a neskôr, že úplne všetky. Teraz, keď náhodou chodíte na protivládne protesty pri západe slnka, tak môžete vidieť veľmi najjasnejší objekt na celej nočnej oblohe, to je Venuša. Venuša akože skutočne teraz je krásna, jasná. Akože bomby. A neviem, či si niekedy čítal túto štatistiku, ale že najviac hlásení o tom, že niekto vidí UFO, takže za to je zodpovedná Venuša. Lebo ľudia sú takí, že vlastne ešte je svetlo, ja by som žiadne hviezdy nemal vidieť a vlastne ani žiadne iné nevidím a vidím túto obrovskú žiarivú hviezdu, ktorá sa objavila zrazu, že to musia byť mimozemšťania. Čo má magnitúdu, sme kúkali -4? -4,4 myslím, že nám to ukazovalo. Čiže skutočne po mesiaci je to najjasnejšie, čo môžete na nočnej oblohe vidieť. A teraz je skutočne pekná. Bohužiaľ je počasie proti nám, v podstate celý január bolo proti nám. No akože bolo zopár jasných nocí. Zopár, vážne, spočítali by sme ich na jednej ruke a vieš, čo za to môže, Marian? To je ďalšia novinka, ktorú by sme mali spomenúť. Počkaj, chemtrails, či to je iné? To, že sme si tesne po novom roku kúpili už druhý teleskop, máme druhé dieťa v našej rodine pozorovateľov a sme z neho veľmi nadšení a podarilo sa nám zatiaľ na ňo pozorovať, že raz. No však, ale to je fajn. No ale ja som nedopovedal, že čo všetko môžete vidieť na oblohe. To, pretože to nie je len Venuša. Venuša je, tesne pod ňou môžete vidieť Saturn, je oveľa menší a menej jasný, napriek tomu, že v skutočnosti je väčší, avšak samozrejme je o mnoho ďalej. Potom v strede noci, alebo aj na začiatku noci vychádza Jupiter, je opäť taký veľmi jasný. Môžete si ho pomýliť s Venušou, ale je o niečo slabší, nachádza sa v súhvezdí Býka, takže vždy popri ňom nájdete takú do oranžová blikajúcu hviezdu, čo je Aldebaran, takzvané oko Býka. Alebo Plejády, potom trošku ďalej. Opäť, keď sa posuniete viacej na východ, uvidíte oranžový Mars. Voľným okom Uran a Neptún môžete kúkať už binokulármi a potom na konci februára, okolo 28. sa pridá aj Merkúr, takže počas noci budete môcť vidieť úplne všetky planéty, ktoré poznáme. Tu by som trošku chcel hasiť tie očakávania ľudí, lebo... Nie všetky naraz. Áno, lebo to bolo dosť prezentované v médiách, ja som tak zachytil, že môžete vidieť všetky tieto planéty na tej oblohe, budú tam vytvárať líniu a neviem čo. Hej, všetky obrázky ukazujú na jednej čiare veľmi na úzkej časti oblohy. Ale napríklad ten Merkúr je dosť problematický a neviem, či by si našiel v Bratislave
miesto, kde ho vieš napríklad teraz dobre pozorovať, kým by si nešiel niekam na kopec a bol by si vysoko, pretože ono, keď slnko zapadne, tak ten Merkur je už tesne predtým, že zapadne tiež, lebo je veľmi blízko toho slnka. Čiže ono zapadne, môžeš ho vidieť, no myslím si, že možno pol hodinku alebo pol hodinku, tak reálne. Mne sa ho podarilo vidieť v Košiciach dokonca. Uh-huh. A tuším aj v Bratislave, asi takže po jedenkrát, takže dá sa to. Je to maličká bodka pri zápase. Teraz v poslednej dobe, alebo... Rok, dva dozadu? Uh-huh. No ono záleží aj na tom, že kde sa ten Merkur nachádza z nášho pohľadu pri slnku, hej, lebo on... Akú má elongáciu. Akú má elongáciu, presne tak. Sme sa niečo naučili predsa. Vzdialenosť v stupňoch od slnka. Áno, čiže je to vždycky to rôzne a teraz je dosť blízko k tomu slnku. Ja som ho tiež videl v Bratislave, keď si to teraz spomenul, tak dobré miesto možno, kde ho môžete vidieť, je na niektorom z mostov ponad Dunajom. Áno. Pretože slnko v podstate v centre Bratislavy z nášho zapadá nad tým Dunajom, hej, že moja kamoška vždy zvykla hovoriť, že tam, kde zapadá slnko, tam je Rakúsko, tam je dobre. Hej, z pohľadu Apola je to väčšinou nejak za hradom. Čiže môžeš tam vidieť ten Merkurik, ak je v dobrej elongácii. A áno, je to teda, môžeme vidieť veľa tých planét, ale nečakajte, že ich všetky uvidíte naraz a že ich odfotíte. A ja som videl predvčerom dokonca takú fotku, kde nejaký typek, že odfotil som všetky planéty naraz a bola tam, Venuša tam bola proste, iba si to videl, jak to tam normálne, že dopajcol do toho, že ešte tam bolo vidno aj tú hnedú atmosféru tej Venuše, že to si s jakým teleskopom pozeral. Že... No jasne, však ja keď si to snažím telefónom odfotiť, tak sa mi ledva zmestí aj Venuša s Jupiterom do záberu. Hej. Takže... V každom prípade, ak bude jasné a pekné počasie, tak určite nasmerujte svoje oči na nočnú oblohu. Ten Jupiter teraz vychádza už skutočne skoro. Saturn, ak chcete pozorovať, tak ten zase zapadá doskoro, takže to je tak... Spolu s tou Venušou? No, či niekoľko hodín po západe slnka, myslím, že nejak 2-3, hej, možno. Ale inak je to fajn. A ten Uran a Neptún, no potrebujete mať aspoň trieder, alebo teda binokulár a teleskop je najlepší. Aj tak sa akože, keď nevieš, kde to presne má byť, tak sa to dosť ťažko hľadá. Mm-hmm. Čiže... Ale hej, pomôcka je, že všetky tieto planéty môžete vidieť aj spolu s mesiacom cca na jednej priamke, čo je rovina ekliptiky. Čo už by ste mohli vedieť, čo je. Tá rovina, po ktorej obieha väčšina planét okolo Slnka. Vlastne všetky plus minus pár percent. Okrem Pluta, ale to už vlastne nie je planéta, ono je trošku také... To je excentrické. Jak sa to povie slušne? Excentricita, to je to, ako veľmi máš elongovanú tú dráhu. Nie? To druhé je čo? Čo buď mudrý? Deklinácia? Toto vystrihneme. Hej, toto vystrihneme. No a teda s tým je spojené aj to, s týmto nešťastným počasím, ako som už spomínal, kúpili sme si nový teleskop, je to Skywatcher 200 200, teda má veľké 20 cm zrkadlo, je to taký Newton, teda zrkadlový teleskop. Znelo to ako 200 200, ale nie, je to 200 a 1200. Áno, a 1200 je tá ohnisková vzdialenosť, ktorú tam máte. Nám sa s ním podarilo teda už raz pozorovať a boli sme veľmi spokojní s výsledkami. Keď sme si tam dali ten Jupiter, tak milujem našu stelu starú, ale bolo to tam vidieť oveľa jasnejšie, musíš uznať. Áno, bolo vidno šmuhy na Jupiterovi. Jediné, čo musíme vyriešiť, je naše chrbty, lebo sme zistili, že montáž tohto teleskopu je taká, že keď niečo hľadáme, tak sa k tomu zohýbame a že už máme po 30-ke, takže... Takže Pilates. Abo co? Ale vráťme sa k hlavnej hviezde dnešného vysielania. Ktorou je... Douglas Adams, stopárov sprievodca galaxiou, Hitchhiker's Guide to Galaxy. Mhm. To the Galaxy. To the Galaxy. Napísaná v roku 1979, aby ste trošku chytili kontext, že o akej dobe sa bavíme. Vyšli ďalšie 4 pokračovania potom v priebehu nasledujúcich rokov. Ty si vravel, že nejaké 6. napísané nejakým iným? To som asi nevravel ja. To som videl v poznámkach, tak asi ti to niekto povedal. Hej, asi mi to niekto povedal, ale teda neviem. Ale áno, ja som mal v hlave predstavu, že to je trošku novšia knižka. Keď som si povedal, že to je až 79, čiže vyšlo to relatívne už dávno. Studená vojna. Ako vyšlo to asi 2 roky po prvom Star Warse, ak sa nemýlim, po prvých Hviezdnych vojnách. Ale teda hneď na začiatku treba povedať, že táto kniha je to sci-fi, ale zároveň je to iné. Že čítali sme už rôzne hard sci-fička, takto rôznych autorov a toto je skutočne, že kniha, ktorá je plná humoru a ty ako
etablovaný stand-up komik, teda to hodnotíš tak, že chcel by si toho Douglasa Adamsa vidieť na pódiu s nejakým stand-upom? No, jasné, akože fakt bolo niekoľko momentov v tej knihe, keď som bol taký, že že úplne niekoľkokrát ma prekvapil fakt, že buď formuláciou vied, alebo nejakým úplne, že zase vtipným odbočením a rozpísaním nejakej situácie, ktorá vlastne ani nebola nutná kvôli deju, len to bolo funny, takže fakt, že veľmi, veľmi dobrý humor a taký tak slovne ekvilibristický by som povedal. Čo ty myslíš? Veľmi sa mi páčila skladba tých vied. Vieš, že boli to niekedy tak prešpekulované tie vety, akože povedané veľa slovami, ale každé slovo tam malo svoje miesto a nebolo to, že nejaké plytvanie slovami. Nebol tam balast nejaký zbytočný, hej? Takže... Nebol. Aj hovorím, aj keď v tých odbočkách od deja, tak to bolo zaujímavé si to prečítať, tú poznámku počiarov alebo tú hviezdičku. A priateľ, to akože od Mariana dostať takýto kompliment je veľká vec, lebo akože... Nenudil som sa. Keď my spolu robíme nejaký text väčšinou, tak dostávam ja od teba iba nakladané, že používam zbytočne kvetnaté frázy, ktoré by všetko treba skrátiť, neviem čo, a teraz hovoríš, že vlastne boli to dlhé vety a že ťa to vôbec netankovalo. Hej, neboli zbytočné. No ale teda o čo ide v tomto príbehu? Asi veľa ľudí, ktorí to sledujú, už túto knihu čítali. Je to pomerne známa kniha, ktorá je v tejto geekovskej komunite, alebo takej komunite ľudí, ktorí majú radi takéto veci, akože je to taká stará klasika. Je to klasika a ja sa až hanbím, že som si to prečítal až teraz na staré kolená. Ja už som tú knihu dokonca mal raz požičanú od kamošky, asi 10 rokov dozadu som sa jej nedotkol. A prišiel ten moment. A keďže som si ju chcel prečítať, tak som ju navrhol, že dajme si ju do podcastu a teda udialo sa to. A ďakujeme, že ste vydržali až týchto pár mesiacov. Dobre, tak dajme nejaký veľmi stručný prelet tým dejom, aby tí, ktorí nevedia, mali nejakú predstavu, o čom sa rozprávame a nespojluj to veľmi. No jasné. Ten dej sa vyčítal som, že odohráva sa vo vtedajšej súčasnosti, že nebolo tam nejak naznačené, že by sme boli nejakej vysoké budúcnosti. Nie je dôležité, kedy sa to odohráva presne. Nie, práve, že hej, stále je to nadčasový príbeh. Úvodná scéna je o tom, ako Arthur Dent zistí, že mu idú zbúrať dom, lebo tam má ísť diaľnica, úplne klasika, niekde na juhozápad Anglicka. Nachádzame sa v Avalone. V Avalone, pozor. No, samozrejme, on namieta, že však ste mi nedali vedieť, oni mu povedali, no ale však to si mal namietať, to bolo na úrade. Výveska bola spravená. Výveska bola, hej, ale bola, že úplne v suteréne, neboli tam schody, bolo to v hajzli, bolo tam tabuľka, že tiger, nechodiť, vieš. Úplne klasický slovenský nástenkový tender. Takže on sa hodil do blata pre ten buldozer, že neprejdú a v tom za ním došiel jeho kamoš, Ford Prefect. Prvých 18 strán som ho v hlave čítal Perfect. Potom pozerám, že to je preklep a že aha, nie, to ja som sa preklepol. No a Ford Perfect je... Prefect, jasne. Prefect. Arthur nevedel, že Ford je vlastne človek, ktorý nie je človek, je to vlastne mimozemšťan z okolia planéty Betelgeuse v Orione a teda Ford sa mu priznal, že počuj, že ja nie som človek a od ceca 15 minút táto planéta skončí svoju existenciu. On, že co? Že poď sem, rýchlo si daj 3 piva so mnou v krčme a musíme utiecť. Tak sa aj stalo. Ale podarí sa im stopnúť, alebo teda vybaviť si spolujízdu. Jak sa to volá na Slovensku táto vec? Myslíš Blablakár? Blablakár, áno. S mimozemšťanmi, ktorí ich vlastne vytiahnu z tej zeme tesne predtým, ako je kompletne zničená a vlastne celé ľudstvo je v jednom momente anihilované. A neskôr zistíme, že prečo. Je to veľmi vtipné, lebo tú zem musia zbúrať kvôli tomu, že cez ňu má prechádzať hyperpriestorová diaľnica. Takže... Intergalaktická. Fucking funny. A teda, hej, oni sa dostanú na vogónskú loď. Vogóni sú takí, neviem, predstav si najhoršiu bytosť na Slovensku v ministerskom kresle hociakom a krát 10, hej. Oni sú hnusní, záleží im iba na násilí a na tom, aby sa na niekom vyhulákali. No a vlastne na tú loď ich nezobrali vogóni, ale iná rasa, ktorá má strašne zložité meno a zabudol som.
ktorí tam robia tých kuchárov, ktorí radi berú stopárov. Ja by som tých vogonov neopisoval nutne ako nejaké ministerské tváre. Hej? Ja by som skôr... No sú to burani, ja by som ich skôr nazval, že je to stelesnenie tej pani za okienkom, ktorá má zlý deň a nič ti nedá zadarmo a musíš mať toto tlačívko a hento, že... Áno, sú veľmi byrokratickí. Tá byrokracia je tam u nich podľa mňa tá dôležitá vlastnosť tejto rasy, hej? Hej, že vlastne ich mozgy sú nejaké zakrpatené pečenie. A píšu poéziu, ktorá ťa prinúti spáchať samovraždu? Áno, ja som dodnes vlastne nevedel, že všetky tie narážky, že vogónska poézia, že čo to je za bullshit, že to vlastne pochádza z tejto knihy a no, je to poézia plná takých nechutných novotvarov, by som povedal. Vlastne je tam v tej knihe moment, keď ten kapitán tej lode číta nejakú svoju básničku, nie? Áno, budem prinútený čítať vám moju báseň. A teda tá báseň, ako bola dobre zle napísaná, podľa teba? Bola dobre zle napísaná. Hej. Akože hej. Vzbudzovala vo mne rôzne emócie. No ale ako si teraz spomenul, že počul si už predtým terminus technicus, že vogonská poézia, tak to, že táto kniha už je taká klasika, tak ona dosť presiakla aj do tej popkultúry. A ešte ďalej si možno spomenieme aj ďalšie nejaké veci, ktoré možno všetci poznáte a ste nevedeli, že pochádzajú z tejto knihy, ak ste to nečítali. Napríklad ten nápis, hej. Don't panic. Don't panic. Čo je don't panic? V slovenskom preklade je to nepodliehajte panike a je to napísané na encyklopédii, ktorá sa vlastne volá Stopárov sprievodca po galaxii, ktorá je nejakou alternatívou, vtipnou a nevždy presnou alternatívou ku nejakej galaktickej encyklopédii, ktorá je taká štandardná. A inak to som našiel, túto informáciu, máme to tam aj v poznámkach, že vlastne Arturovi Douglasovi vraj údajne vymyslel tento príbeh, túto knihu, keď bol niekde opitý na luke v Douglas Adams, nie Arthur Douglas. Douglas Adams. Pomiešal s Clarkom. Že vlastne on dostal tento nápad, keď bol niekde opitý na luke v Rakúsku a mal tam nejakého sprievodcu po Rakúsku a že vtedy mu to prišlo akože na um. Takže... Perfektne. Aj vlastne ten stroj, ktorý je vlastne tým sprievodcom, pripomína v mnohom nejaký smartfón zložený, pomiešaný s Wikipédiou, by som povedal. Že úplne tak, ako to opisoval, som si predstavoval, že týpek úplne trafil nejaké smartfóny, notebooky, vieš. Display 8x11 centí. Hej. Tak to bolo to tam aj presne kvantifikované? Hej, čítal som to veľmi nedávno, takže si to pamätám. Hej, takže... Áno, a vlastne každá kapitola sa začína nejakým úryvkom z tohto Stopárovho sprievodcu galaxiou. Hej, takmer každá. Nejak vtipne uvádza tú tému nejakým úplne zaujímavým príbehom alebo divným príbehom. Áno. Nakoniec sa vogoni teda rozhodnú, že prečítali im nejakú poéziu, ale nakoniec sa rozhodli, že ich vyhodia z tej lode, pretože tam nemajú čo robiť. A oni majú chuť na násilie a hulákanie. Vystrelia ich do vakua a Ford povie Arturovi, no počuj, vo vakuu máme tak 30 sekúnd na prežitie, keď zadržíš dých. No a v 29. sekunde sa stane najnepravdepodobnejšia vec na svete a opäť ich zachytí nejaká vesmírna loď. Áno, a to je vlastne, tu sa dostávame aj k tomu takému gru tohto príbehu, že zachytí ich vesmírna loď a povedz mi, ako sa volá po slovensky. Heart of Gold. Je to? Srdce zo zlata. Dobre, tak to sedí. Vesmírna loď Srdce zo zlata, ktorú ukradol, nová postava, Zaphod Beeblebrox. Perfektné meno. Zaphod Beeblebrox je aktuálny prezident galaxie, ktorý práve bol oznámiť vývin a teda dokončený vývoj tejto lode, ktorá prelomila všetky nejaké technické bariéry a dokáže teda cestovať vesmírom pomocou instantne, pomocou nepravdepodobnostného pohonu. Čo je... Ako by sme to vysvetlili? Ty, ak vieš vyčísliť nepravdepodobnosť nejakej udalosti a nastavíš to tam, tak sa ti budú diať bláznivé veci a môžeš cestovať vesmírov. A práve takáto nepravdepodobná udalosť sa stala, keď Zaphod Beeblebrox so svojou kumpánkou Trillian zachytili týchto 2 sekúnd pred smrťou a zobrali ich na svoju loď. Hej, v podstate ja som si tak predstavil, že ty sa chceš dostať z konca z jedného konca vesmíru na druhý vo veľmi krátkom čase, čo je extrémne nepravdepodobné a preto chceš mať tento pohon, ktorý ti
túto extrémnu nepravdepodobnosť zrealizuje v tom momente. Je to ako, neviem, keby ty si chcel mať, vieš, chcel by si mať fúzy, hej, alebo kvalitné fúzy teda. Áno. Takže... 1:5400. No, a vlastne neskôr sa dozvedáme, že tento Zaphod sa aj s tým prezidentom tej galaxie stal v konečnom iba preto, lebo chcel ukradnúť túto loď. Áno, on má 2 hlavy a 3 ruky. Jedna ruka je nejaká robotická. Inak vo videoverzii tohto podcastu dáme fotku on je taký legendárny seriál, ktorý vyšiel akože Stopárov sprievodca galaxiou, kde ten Zaphod vyzerá proste ako, neviem, keď si bol nejaké slovenské krčme, úplne uvidíš, pochopíš, hej? Som veľmi zvedavý, ako sa líši od mojej predstavy v hlave. Takže Zaphod má 2 hlavy, 3 ruky a on ani nevie, prečo sa chcel stať prezidentom, ani nevie, prečo chcel ukradnúť tú vesmírnu loď. On veľa vecí robí veľmi impulzívne a nevie prečo a neskôr zistil, že v mozgu pravdepodobne on sám sebe porobil nejaké veci, aby nevedel, prečo robí tieto veci. Takto, Trillian je jeho parťačka, ona je tiež pozemšťanka. Ona je ten druhý človek, ktorý prežil, hej? Áno, hej. Teda je jasné, že planéta je anihilovaná a zostal teda Arthur, ktorý je pozemšťan, a Trillian, ktorá je pozemšťanka a ona ešte zobrala zo Zeme 2 laboratórne myši, ktoré budú hrať oveľa väčšiu úlohu v príbehu, ako si môžete myslieť. Uh-huh. A ešte je tam najdepresívnejšia postava, ktorú som kedy čítal, Marvin. Robot Marvin, ktorý sa rozprával s nejakou cudzou vesmírnou loďou a tá spáchala samovraždu po rozhovore s ním. Áno, to je... Áno, Marvin mi často pripomínal seba samého, keď sa cítim, že najhoršie. Ako sa môžem cítiť. Tiež som ťa niekedy mal pred očami, že more už drž. A zároveň, fun fact, teda ako presiakol Marvin do popkultúry, napadá ti? Fíha, neviem, počkaj. Tom York. OK. Paranoid Android, pesnička, jej názov je inšpirovaný vlastne Stopárovým sprievodcom galaxiou, aj keď obsah údajne nie je inšpirovaný touto knihou, ale že to vlastne Tom York mal nejaký veľmi zlý deň, večer v krčme niekde v Spojených štátoch. Zase tie krčmy. A teda, áno, máme tu ďalšiu takúto popkultúrnu vložku, čiže... Výborné. Paranoid Android tiež pochádza za Stopárovho sprievodcu galaxiou. No ale teda nebudeme už asi hovoriť úplne do konca ten príbeh, ako nechcem to úplne ľuďom nejak akože... Nie? Či? Rozmýšľam, že z tohto sužetu, čo tu mám, že... No ten Zaphod hlavne ešte hľadá, že planétu v nebule, v horskej hlave. Konskej hlave. Horsehead nebula v konskej... V Mlovine je konská hlava, hej? V Mlovine je konská hlava a tam opäť veľmi nepravdepodobná planéta, ktorú tam hľadá a nakoniec ju nájde, volá sa Magrathea. Uh-huh. Je to planéta, na ktorej vyrábali iné planéty pre veľmi bohatých obyvateľov galaxie. Každý chcel si nakonfigurovať tú planetu nejak inak, niekto chcel ryby až po kolena, niekto chcel ružový piesok, niekto chcel... Kámo, keby mám dosť peňazí, idem do toho hneď. Samozrejme. No ale potom samozrejme prišla ekonomická recesia v celej galaxii a oni, ak sa približovali k tej planete, mysleli si, že je úplne mŕtva, že 5 miliónov rokov už tam nikto nežije, avšak spustili sa nejaké protiraketové systémy, oni si mysleli, že to je iba nahrávka, že oni im hovorili, že nepribližujte sa, nepracujeme, že nič, no a potom na nich vystrelili 2 hlavice. A opäť išli zomrieť a Arthur povedal, máme tu ten gombík na nepravdepodobnosť, poďme to skúsiť, čo iné nám ostáva, tak to stlačila. Z jednej hlavice sa stal kvetinač s kvetom a z jednej hlavice sa stal obrovský vráskavec, ktorý potom urobil kráter do tej planéty, do ktorej padol a cez ten kráter sa dostali do podzemných chodieb a zistili, že táto planéta nie je úplne mŕtva. V tej knihe a aj vo filme vlastne, ktorý vyšiel pred nejakými 15 rokmi, tak tam je veľmi pekná táto scéna s tou veľrybou, ktorá sa zrazu zrazu je. Spávne.
hej, zrazu aj začne padať na túto planetu a je tam nejaký ten vnútorný monológ tej veľryby, že ktorá si uvedomí, že čo som vlastne zač. A v momente, keď si uvedomí, že som veľryba, tak vtedy sa rozpľasne na zem. Aj v tom filme je to veľmi pekne spracované a mi to utkvelo to v hlave. Že... Výborné. A teraz zistíme, že nechceme to spoilovať, však pozri, buď to ľudia už prečítali za tie 4 mesiace, alebo to teraz vypnú. Alebo to je klasika a chcú vedieť iba náš pohľad na to, čo sa udialo. Neviem, aký máme čas. V pohode si myslím. No, zistíme, že na tejto planete bola vyrobená naša Zem. Pre koho? Pre koho? Pre iné multidimenzionálne bytosti, ktoré... No my sme sa mali dostať k tej zásadnej otázke vesmíru, života a vôbec. Áno, že zistíme, keď sa oni dostanú dole do týchto podzemných katakomb, objavia, že teda títo magratejci že stále žijú, len proste čakajú, kým skončí recesia. Boli na recesnom spánku. Áno, kým opäť bude v galaxii dosť peňazí na to, aby ľudia chceli si dať vyrábať planéty. A zistíme, že teda dostali nejakú last minute, objednávku na novú planetu, teda novú Zem, pretože v skutočnosti Zem bola zaplatená, objednaná nejakými bytostiami z inej dimenzie, ktoré sa v našej dimenzii ukazujú alebo zobrazujú, alebo sú proste laboratórne myšky biele. Tak. A že vlastne je tam celý tento backstory k tomu, že oni chceli zistiť, aká je odpoveď na veľkú otázku o vesmírnom živote a vôbec. Povedali to veľkému superpočítaču, on povedal, že počkajte, musím sa zamyslieť. Odpoveď bude mať o 7,5 milióna rokov. No a 75 000 generácií sa čakalo, kým tento počítač povie odpoveď a všetci čakali, že čo? A on že 42. A oni že čo? Tak potom zistili, že vlastne nepoložili úplne dobrú otázku a že teraz musia prísť na tú otázku, na ktorú je táto odpoveď 42. A teda tieto multidimenzionálne bytosti si povedali, že OK, dáme si vyrobiť Zem ako ďalší obrovský superpočítač, ktorý vymyslí túto otázku. No a tieto myši, my sme si mysleli, že robíme pokusy na myšiach, ale pritom myši zneužívali naše mozgy na to, aby sme vyrobili... My sme vlastne boli tým superpočítačom. A už boli čo? 5, 10, 15 minút od vyriešenia, ale zničili tú Zem, tak prišla poptávka na novú Zem. Ani tie myši si očividne nepozerali tú vývesku. Vlastne v tomto svete Douglasa Adamsa je vlastne človek až tretí najinteligentnejší druh na Zemi, teda po týchto myšiach, delfínoch. Opäť v tom filme je tiež taká veľmi pekná scéna, ako tieto delfíny tesne pred zničením Zeme utekajú zo Zeme a tam normálne pesnička, kde tie delfíny spievajú, že so long and thanks for all the fish, teda s Bohom a díky za všetky ryby. A túto vetu som už niekde počul niekoľkokrát. So long and thanks for all the fish. Tiež to je tiež presne. V slovenčine mi nenapadlo, že to vlastne takto znie, ale hej. Ľudia si mysleli, že delfíny robia... Takže zistíme, že teda myšky si postavili tento veľký superpočítač, ktorý vlastne, kde tí ľudia boli tiež súčasťou tej výpočtovej kapacity tohto superpočítača a vlastne tieto myšky potom, ktoré si zobrala Trillian so sebou ako zvieratka, tak sa ukážu ako normálni, reálni mysliaci, teda mimozemšťania a oni potom chcú, čo chcú spraviť? No oni chcú najprv, že OK, vyrobíme druhú Zem, ale potom si povedať, že no neoplatí sa nám to zase 10 miliónov rokov toto robiť, ale že keďže Arthur je jedným z posledných žijúcich ľudí zo Zeme a v mozgu má nejakú poslednú konfiguráciu niečoho, takže však nám stačí tvoj mozog a on, že dobre, pripojite sa, oni, že nie, že musíme ti ho vyrezať a narezať a on, že nie. Tak zase potom sa tam zase stane nejaká... Potom tam prídu policajti, ktorí vlastne naháňajú Zafoda, lebo ukradol loď, hej, a teda táto galaktická polícia ho hľadá, sú tam rôzne šarvátky, myslím si, že tam všetci nepriatelia zomrú a našim hrdinom sa podarí utiecť späť na opäť v poslednej chvíli srdce zo zlata a
tu už sa dostávame vlastne ku koncu tejto knihy, keď oni sa rozhodnú, že idú sa nájsť kam? Do reštaurácie na konci galaxie. Na konci galaxie? Či? Na konci vesmíru. Nepamätám si. Bol to koniec. Na konci vesmíru, OK. Mm-hmm. Čo je veľmi zaujímavé, pretože kde je koniec vesmíru? To znie ako nejaká ďalšia epizóda Slnečnej zostavy. Áno, takže táto hrubá kniha, ktorú vidíte na obraze, to nie je celý prvý diel. Prvý diel má cca 200 strán, všetky majú cca 200 strán, takže fakt zhltnete to. Čiže viem si kúpiť takto túto knižku a je v nej vlastne 5 kníh, celá táto pentalógia. Je to kompletka a neľutujem. Už som začal čítať aj druhú, lebo ten cliffhanger bol taký, že poďme sa nájsť aj, že čo to je všetko? Dávaj ďalej. Ale jedna vec ma kvári a musím sa ťa spýtať, prečo máš uterák? Jasné, ešte dobre, že hovoríš. Uterák je veľmi základnou a najnevyhnutnejšou vecou, ktorú by mal každý správny stopár po galaxii so sebou mať. Lebo? Lebo všetci rátajú s tým, že keď máš uterák, máš aj kefku, máš aj pastu a máš veci a vieš ich požičať niekomu inému a môžeš byť useful. Teda takto to bolo nejak vysvetlené. Nebolo úplne, že presne stále vylíčené, že ten uterák, že na čo. Uh-huh. Ja verím, že sa to dozvieme v ďalších epizódach. A tak myslím si, že už sme dosť dlho na tejto planete, že si uvedomujeme rôzne výhody, ktoré so sebou prinášajú uteráky. Takže už toľko vecí so sebou nosím len pre istotu. Vždy sa oplatí. Dobre, takže tak. Nejaký sumárum táto ešte, kniha... Že, hej, 25. mája, že vraj sa oslavuje Bring Your Towel Day, teda uterákový deň, keď všetci oslavujú túto knižku. Dobre, takže my si napíšeme do edičného kalendára, že 25. mája spravíme nejaký príspevok, kde sa obaja odfotíme s uterákmi. Mamka má národky, takže to by som nemal zabudnúť. Dobre. Takže odporúčal by si túto knižku komu? Aj svojej mame, aj svojim kamošom? Všetkým. Je to nadčasové, je to veľmi vtipné. Polámete si jazyky. Počkaj, ešte chcem povedať jedno meno. Ten týpek, ktorý ich privítal na Magrate, sa volal Slarty Bartfast. Mhm. Akože keď to ten týpek Douglas písal, tak on, neviem, či sám sebe nenadával, že to jaké meno som vymyslel. Koľkokrát musíš napísať Slarty Fartbust správne. A ešte, že vieš, že on to musel vymyslieť sám tieto mená, že dnes by si prišiel za chatom GPT, asi by som povedal, že vypľuvni mi 10 rôznych divných mimozemských mien. Hej, a ty by si povedal, že málo divné. Tak by som išiel za tým čínskym, nie? A áno, skutočne ja s tebou súhlasím, že podľa mňa je to kniha, na ktorej... Je to kniha, ktorú si môže užiť aj niekto, kto nie je úplne že nadšenec vesmíru. A zároveň je to aj kniha, ktorú si užije nadšenec vesmíru, lebo keď to čítaš, hej, si hovoril, že Fort Prefect pochádzal z okolia hviezdy Betelgeuse, tak to, keď si to podľa mňa prvýkrát čítal, si musel byť taký, že wow, je cool, hej. Hej, altárske peniaze tam mali, Altair je zase hviezda, počkaj, kde sme? Povozník? Asi. Neviem, ja viem, že to po arabsky znamená vták. OK. Čiže, Altair. Áno, čiže... Nie, orol. Čiže človek... Tým by to dalo zmysel, Altair je asi v Orlovi. Hej. Čiže aj človek, ktorý sa nezaujíma o sci-fičko, si tam nájde obrovské množstvo dobrého, kvalitného humoru a pre človeka, ktorý sa o ten vesmír zaujíma skutočne, tak je to ešte o to bohatšie a prínosnejšie a skutočne ten Douglas tam pracoval, vieš, s tou terminológiou, krásne s ňou pracoval, ju adaptoval ju na peniaze, hej, že odtiaľ niekto pochádza a takto. A mne, vieš, že tá galaktická komunita bola, hej, samozrejme zrkadlil nejakú tú pozemskú, ale že tak už spravil, že ja som tomu uveril. Hej, že je to nadčasové a úplne tak ako, vieš, tu máš nejaký lokálny parlament a máš potom nejaké svetové, vieš, OSN-ka, tak to je to isté len na väčšej škále, hej, že máme galaktické imperium a sú tam všetci rovnakí aj tak. Všetci sa hadajú, nesúhlasia. Míňajú peniaze. Voľby sú všetko. Si predstav intergalaktické voľby, hej, alebo galaktické. Nie, som proti voľbám ako takým. Ale to niekedy na budúce. Tak my sa tešíme, že ste vydržali s nami na tento diel. Máme Patreon inak.
Dokonca tam aj začneme niečo pridávať konečne ako extra bonus, obsah. Podporte nás, nájdete si ďalšie info na našich sociálnych sieťach, teda hlavne na Instagrame. A na našom starom pôsobisku sme dostali často sťažnosť, že v Spotify tie naše podcasty neboli dobre dohľadateľné, tak odteraz by ste mali všetky podcasty Slnečnej zostavy vedieť nájsť úplne priamo. Bude tam náš vlastný kanál, ktorý bude iba pre nás, nič iné tam nebude. A tešíme sa na ďalšiu spoluprácu so SPŠ Halova. Veľmi pekne ďakujeme, že nám dali túto možnosť, že tu máme zanietených študentov, ktorí sa hádam úplne neunudili počas tohto nášho rozprávania. A tešíme sa aj na ďalšie... Tam už drieme. Prosím? Tam už chalan drieme. A tešíme sa aj na ďalšie stretnutia z tejto lokácie, z rôznych štúdií, s rôznymi možnosťami. Možno sa pozrieme aj na Mars, kto vie. Cipána. A možno si zavoláme nejakých zaujímavých hostí, teda určite. A Slnečná zostava bude najbližšieho pravdepodobne pol roka vychádzať asi každé 2 týždne. Cca tak. Dajte nám tip na ďalšiu knižku, ktorú chcete, aby sme si prečítali. Cca jednu zvládneme do júna. Určite. Singular. Daj tam ten singular. Zvládnem. Ďakujem. Dá sa to prečítať za deň, hovorím. Takže možno 2, alebo... Ja by som išiel niečo iné. Máme veľa možností a je veľa autorov, ktorých sme ešte zatiaľ nespracovali. Možno by sme si mohli prečítať nejaké slovenské sci-fi. Akože trošku sa toho stránim, ale môže to byť zaujímavé. Takže stay tuned. Vidíme sa pri ďalšom dieli Slnečnej zostavy. Ja som bol Matúš. Stay tuniak, ja som Marian Psár. A vy ste... galaktický. Ako sa identifikujete. Ďakujem, ahoj. Čaute.